Liečite sa na niečo? Beriete lieky? Slepé črevo ešte máte? Ešte včera bola v poriadku. Tak zistíme, či u nás náhodou nemá nejaké záznamy, čo sa tu neliečila. Zatiaľ skontrolujeme CRPčko a hladiny amylázy v krvi. Mohla by to byť akutná pankreatitída. Tak ja sa pozriem na brucho. Ale brucho je napohmat mäkké, nezasa byť ani stvrnuté, ani napuchnuté. Chrbát vás nebolí? Nie! Žalúdok ma bolí! To ríti! Spravíme rentgen a sono. A viete nám aspoň povedať, koľko ste toho vypili a za aký čas? Kde sú tie záznamy? Ide mi pohľadať. Rýchlo! Pokoj, pokoj, pokoj! Našla som jej záznamy. Má predpísaný barcode. Rýchlo overte, ako je na tom aktuálne so zráženlivosťou krvi. Pani, máte predpísaný liek. Spomínate si, či ste si ho dali alebo vynechali? Varfarin je to liek na riedenie krvi. Dali ste si ho včera alebo dnes? Pani, ten výsledok, rýchlo! Pokojne. INR-ko je príliš nízke, určite tie lieky nebrala. Suspektná embolizácia a ischémia čreva. Treba okamžite operovať. Idem po chromika. Čo sa deje? Je tu možnosť, že sa vám do žalúdka dostala krvná zrazenina. Budeme vás musieť operovať. Hneď teraz? Hneď teraz. Tak by som... Zavolajte... Ďuriho. Môžeš sem prísť? Hlavne sa teraz upokojte. Snažte sa pokojne a zhlboka dýchať. Nebojte sa, zavoláme vám Ďuriho. Musíme zavolať toho druhého, je manžela. On je najbližší príbuzný. Ale ona chcela Ďuriho. Ale podľa predpisov by sme mali zavolať muža. Zavolám ich obidvoch. Zmeňte tú hudbu. Skalpel. Vie niekto, čo bude dnes na obed? Retraktor. Nejaké cestoviny, tuším, carbonara a ešte vegetariánska verzia. No, to zase bude. Naše kuchárky by mohli ísť na exkurzu do Talianska, aby sa už konečne naučili, že ako sa robia cestoviny, ako sa robia varené cestoviny, to má byť al dente. To znamená na skús. To znamená, že zuby sa potrebujú do niečo aj zahryznúť. No na druhej strane pinzetu? Na druhej strane nesmie byť cítiť dozvuk múky. Čo je? Nekroza čreva. Zašite to. Tieto vnútornosti už doslúžili. Máme ju potom prebrať? Samozrejme. A čo jej povieme? Že dobrý deň, ostáva vám pár hodín života? Ja by som jej to povedal, ale čaká ma perforovaný vred. Ale vy ste lekár, viem, to musíte vysvetliť. Ak sa týmto budem nadiaľ zapodievať, tak tu budeme mať dve mŕtvoly. Budete to musieť robiť vy, dobre? Držala hubu. A nemáš tu nejaké ukludňovaky? Ja? Nie. Prečo? Lebo neviem, ako prídem k mužovi a poviem mu, že jeho žene zostávajú 2 hodiny života bez toho, aby som bola trochu mimo, ty vieš? A ešte sa ho budem musieť opýtať, či ju máme prebrať, alebo to necháme tak. Bože. Mami s tebou? Netreba. Nejak to zvládnem, ale díky. Môžem ísť za ňou? Bohužiaľ, je mi to veľmi ľúto, ale musím vám povedať, že sme otvorili brušnú dutinu a zistili sme, že už nevieme pomôcť. Počkajte, je mŕtva? Nie. Nie, ale našli sme krvnú zrazeninu, ktorá spôsobila gangrénu. Tá sa rozšírila do vnútornosti tak masívne, že to bolo neoperovateľné. Čo, prosím? Prestali jej fungovať orgány. Poškodenie je také veľké, že
spôsobí smrť. Bohužiaľ, je to otázka hodín. Preboha živá, to čo hovoríte? Vy sa musíte rozhodnúť, či chcete, aby sme Milku prebrali, alebo... Preberte mi ju, prosím. Vieš, ty mám, čo ty chceš, vidí, ja mám právo, je to moja žena. Ale ja ju milujem. A pôjdem za ňou a ty mi v tom nezabrániš. Ale ja som jej muž, ty si jej nič. Ja som tu sa aj spýtal, či som ja nič. Čo? Naozaj chcete stráviť aj posledné hodiny hádkou. Milka. Miluška moja, keby sa prebrala v alabiblosti. A veľké? Ale teraz ju nič neboli však, ne? Ja neviem, čo mám urobiť. Neviem, čo by chcela ona. Každý to cíti inak. Ale ja si myslím, že ešte horšie ako samotné umieranie je jej čakanie na smrť. A to vedomie, že sa blíži. Prosím, hlavne nech netrpí. Ja zostanem tu pri nej. Ďuri. Čo keby sme si tu pri nej takto... trochu posadili. Milka by to určite chcela tak.